som si to zničil. A ja, že som pre teba... počkať, ako to bolo? Inšpiratívny. Si inšpiratívny. Vážne. A keď sa nad tým zamyslíš, moderná zábava začala práve s rádiom. Ach, nudím ťa mojimi komplimentami. Možno. No, tak ja proste začnem. Už sa poznáme nejaké tie roky, nie? Ľudia nás poznajú, milujú nás a s novými nadvládcami každý deň. A ešte predtým, než povieš, aj ty si celkom nový. Ja viem, dobre, ale myslím do budúcnosti, takže by si ma mal vypočuť. Tak počúvam, kamarát. Barman, ešte jedno whisky? Takže som rozmýšľal, Alastor, s tvojou neskutočnou silou a mojím obrovským vplyvom by sme boli nezastaviteľní. Radio a video. Ty a ja mohli by sme vládnuť peklu. Spoločne. Ako partneri. Počkaj, ty to myslíš vážne? Prosím ťa, Vox! Vedel som, že niekedy môžeš byť ubohý, ale nevedel som, že si až tak slabý. Čo? No kurva! Tak ty chceš, aby som sa k tebe pripojil? A tu som si myslel, že sa už dostávaš na moju úroveň. Ale pýtať si pomoc, partnerstvo, no som z teba sklamaný. Ja lenže, keď sme priatelia... Priatelia? V pekle kamarátstvo nenájdeš, Vincent. A to som si myslel, že tomu chápeš. Jak trápne.